vás zdravím. Takže nejaké výkresy tu sú to len informatívne výkresy. Nebudem dávať na video už kotované a presne označované výkresy. Toto sú pre informáciu pre tých, ktorí to sledujú. No a z týchto výkresov samozrejme skotovaných a s presnými rozmermi a tak ďalej, so všetkými parametrami, ktoré pôjde do simulácie. No a vlastne simulácia ukáže, buď sa milím, alebo ukáže niečo pozitívne, alebo nás niekam nasmeruje. To je asi tak všetko. No a mala by v najbližšom čase v auguste prebehnutá simulácia, takže uvidíme výsledky, aké budú. Na konci budú výkresy informatívne. Majte sa.